Som pri druhom dieli z Šimonkovho servera, že sa mi to načítava. Dal som si tam jeden mod, že tam môžem mať, že napríklad, neviem čo to bolo, proste nejaký vedecký plášť. No, vytvoriť. Sme tu, kde sme predtým skočili. 42,77. No, keby sme išli preč, tak to môžeme. No, ideme sa vyspať, lebo je tu už fakt noc. Ale som si to úplne potichu. A dneska by som chcel tu dať takto, idem dať aspoň. To čo je? Tomu to nechápem. Toto je nerozbitné sklo. Čo to tu robí? What? Podvodné TNT. What the hell? Dobre, ideme odpaliť toto podvodné TNTčko. Poďme to radšej niekde inde. Keď to je podvodné. Ideme sem, do tohoto. Sem. To je podvod. A sem dám všetkým. Takže ja sem dám niekoľko. Môžem vyplniť túto celú dieru asi. TNTčka má, čo to urobí. Ešte trošku ich sem dám, nebude celá diera radšej, lebo to môže zničiť. Kokos. Digmore. Veľké. Dobre, tak máme tu tieto nezničiteľné sklá. Tie by sme mohli urobiť do takého biomu. Kto si pamätá, čo bude teraz, tak tu na tento biom. OK, toto by sme mohli dať niekde. Čo tak v tomto dieli by sme mohli urobiť tajnú miestnosť z môjho baráku. Je to normálny barák, no to vyzerá. To môže byť zlé. Dobre. Ideme sem dať niekde dozadu trošku, ešte. Dobre, kde to je? Musím sa dobre k tomu dokopať. Jo, tu na... Jedno. Ty kokos. Pozor. Kokos. Dobre, to urobilo takúto dieru. Trošku menšiu. Tak. Dobre. A tu môžem dať takto tieto. Oheň. Takto. Dáme to sem. Mám ešte tú elitru. Aby to stále horelo. Potrebujeme taký ten blok na to. To čo je? OG. To čo je? To čo je? Really? Kámo. To je prvé.
To čo je? Takže nejaké mody som tu akože pridal. To neviem, čo to je za mody, ale... Tepelný blok. Bielý blok. Ľadová bomba, ideme, no. Ty kokos. Ty kokos. Ľadovú bombu. Urobíme tu taký ľadový mostík. Keď si tak vezmeš. Tak urobíme si sem most. Tak. Ty kokos. Tak. No tak na to ani nesvieti slnko. To ide iba na vodu, jasné. Prvá dobrá vec, čo som tu našiel. Prskávka. Ukáž prskávku. To horí normálne. Ty kokos. To uhorelo. Bo padol som do vody, tak to... Dobre, tá prskávka akože nič moc. Ne, to neviem čo, dobre. Nehovorím, že to je zlé, ale ne, to nič moc. Tak. Potom tu nemáme super hnojivo, to nás nezaujíma. Modrá fakla. Očné kvapky. To nikium. Protied. Elixír. Elixír čoho ale? To je elixír. Elixír. Chápete tomu? Dobre, ideme skúsiť tento balón. Čierny balón. Čo je čierny? Či čo? Fat. Väčšina vecí, neviem ako tu funguje. What the hell? Ja sa idem nesmrkať, co to ide. Ešte. Dobre, lepidlo.
tento mod dáva fakt zmysel. Fakt. Neskutočné. To jak môže dávať zmysel, neviem. Dáme zobrať asi prasa, mrkva. Dobre, ale potrebujeme jednu kvetinu. Je to táto kvetina. Hneď uvidíte, prečo prasa. Ešte potrebujem mrkvu. Mrkva je, myslím, že napíšem si to tu. Mrkva. Dobre, ideme sa vyspať. Čo tu robí? Creepo. Vypadni, Creepo. Creepo. Vypadni z našeho mestečka. Ja tu dám toto prasa. Jaj. Hej, stojte, buďte tam. Buďte tam. Tak. Ja idem toto a toto. Uka. Yes! Dobre, ideme brať lano. Lano. Sem poď. Ideme niekam. No poď sem. Bobro. Dobroš. Ne. Ty musíš ísť so mňou, s tatínkom. Ty tam nemôžeš ísť. Maminku tu máš, ale tatínku tu nemáš. Poď. Tvoj tatínko prežil, takže ničo sa neboj. No poď. Toto mi čekáš, hej, pekný. V tomto ty dneska budeš bývať. Už to je aj tvoj dom. A poď. Tu máme vampírov. Budeš tu mať kamarátov. Vypadnite, upírovia. Sa tu všetci, dobre. Bom? Ale nie. To nechcem mať. Dobre, tunák. Ty budeš bývať, dobre? A nech to fungovalo, ideme to aj robiť. Ide to aj na ovciach. Ovce, ale neviem, čím sa rozmnožujú. Nepamätám si teraz moc, ale myslím si, že obilím. Skúsime. Vy prestaňte.
Zmazí. Kurva. Ježiš, to je zlaté. Dobre, poď za mnou. Ideme nakrmiť a dať ti toto. Nejedzte. Bum, jedna. Ani tamta neexistuje už. Nerob to. Ja ti dám. Kde si, ovečka malá? Kde je tá malá ovca? No, tunak. Ne, priviazať. Ideš k prasiatku. Kde si? Ona je pod týmto. Budeš mať kamaráta aspoň. A vieš, čo teba dáme? Nie, dáme ťa ešte sem. Ty si ešte malá ovečka. Tak, zavriem. Odviazať, ďakujem. No, dávajte pozor. Tak, to bude asi všetko. A ak sa nechcete pozerať, tak sa nepozerajte teraz. No. A vy čo tu pozeráte na mňa? Tak, horte len. Však trošku zhorte. Ty sa bojíš. Všetci sa tu neboja. Ak sa to video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a nebudem už spievať ďalej. Takže dajte like a odber, nebudem už ďalej spievať viac. Dajte like a odber a nebudem ďalej spievať.